Predstavte si, že ste zachytení v jemne utkanej sieti manipulácie. Narcisti vo vzťahoch pôsobia očarujúco, ale za maskou sa skrýva emociálny dravec. Objavme spôsoby, ako si chrániť duševné zdravie a sebavedomie pred takýmito osobami. Narcisti často používajú manipuláciu a klamstvá na získanie kontroly. Ich šarm je povrchný, pričom často chýba empatia a hĺbšie emocionálne spojenie. Narcisti často prejavujú charakteristiky ako je grandióznosť, manipulácia, potreba pozornosti a závislosť na obdivovaní. Pochopiť narcistu pomáha bojovať proti pocitom sebaobviňovania alebo nedostatočnosti. Poznanie je prvým krokom k oslobodeniu sa od ich vplyvu. Stanovenie jasných hraníc je kľúčové pri ochrane pred narcistickými manipulátormi. Buďte pevní a jasní vo svojich očakávaniach, čo je priateľné vo vašom živote a čo nie. Hranice sú váš osobný štít, ochranný mechanizmus proti emocionálnemu útoku. Naučte sa povedať nie bez pocitu viny. Je to váš nástroj na udržanie emocionálnej integrity a duševného zdravia. Pevné hranice signalizujú, že si ceníte samých seba a svoj vnútorný pokoj. Starostlivosť o seba je zásadná pri zachovávaní duševného zdravia. Venujte čas aktivitám, ktoré posilňujú vaše sebavedomie a prinášajú radosť. Pravidelná fyzická aktivita, meditácia a hobby sú vynikajúce spôsoby, ako obnoviť vnútornú energiu. Narcisti často izolujú svoje obete od priateľov a rodiny ako spôsob kontroly. Udržiavajte aktívne sociálne kontakty a nebojte sa hľadať podporu u ľudí, ktorým dôverujete. Podporný systém je neoceniteľný pri riešení náročných situácií. Oslovte priateľov, rodinu alebo odborníkov, ktorí dokážu ponúknuť nestranné rady a emocionálnu podporu. Nepodceňujte silu zdieľania svojich skúseností s tými, ktorí sú ochotní počúvať. Spoľahliví priatelia a rodina sú základom úspešnej obrany. Vedieť, že nie ste sami, posilňuje vašu odvahu a odhodlanie postaviť sa náročným situáciám. Keď musíte komunikovať s narcistom, používajte jasné a stručné formulácie. Vyvarujte sa emocionálnym výlevom, ktoré by mohli byť použité proti vám. Používajte techniku sivý kameň, čo znamená byť čo najmenej emocionálne reaktívny a zaujímavý. Udržujte si tiež emocionálnu vzdialenosť od narcistu, aby ste zmiernili ich schopnosť manipulovať alebo emocionálne vás zraniť. Toto zahŕňa aj prehodnotenie vzťahu a prípadné rozhodnutie pre ukončenie kontaktu, ak je to bezpečné. V prípade, že sa rozhodnete ukončiť vzťah s narcistom, je dôležité mať pripravený plán, ako to urobiť bezpečne, vrátane emocionálnej a prípadne právnej podpory. Nie je hanbou tiež vyhľadať pomoc odborníka. Odborná pomoc ponúka nový pohľad na situáciu a poskytuje efektívne techniky na obnovu emocionálnej stability a sily. Vaše duševné zdravie a osobný pokoj sú neoceniteľné. Nezabúdajte sa starať o seba a chrániť sa od tých, ktorí podkopávajú vaše sebavedomie. Ak sa vo svojom živote stretávate s výzvami v súvislosti s narcistickým správaním, neváhajte sa ozvať. Môžeme spolu prebrať vašu situáciu a nájsť spôsoby, ako ju zlepšiť. Nezostávajte v tom sami.